Aj vás trápi hrubá a drsná pokožka na chodidlách, ktorá vám trhá pančuchy? Hanbíte sa za to, ako vyzerajú? Rozčuľuje vás neporiadok po škrabkách a pilníkoch? Predstavujeme nový Pedek, domácu pedikúru, jedinečného pomocníka pre hladké a krásne nohy. Pedek obsahuje viac ako 130 jemných pilníkov z nehrdzavejúcej ocele, ktorými jemne odstráni drsnú, suchú a mozoľnatú kožu. Pedek môžete použiť na prsty, brúška, boky i päty vašich chodidiel. Jedinečný dizajn Pedek udrží kožu vo vnútri, až kým ho nevyprázdnite, takže ho môžete používať kdekoľvek. Pedek používam v spálni a nenarobím neporiadok. Ako je možné, že to neobjavili už dávno, je super. Ako vidíte na tomto príklade, Pedek jemne odstraňuje len tenkú vrstvičku a zanecháva pokožku dokonale jemnú. Pedek je okamžité riešenie na suchú a zhrubnutú kožu. Je ideálny pre mami, otcov, céry, staré mami, pre celú rodinu. Má ergonomický dizajn a hneď vám padne do ruky. Je absolútne bezpečný a bezbolestný. Neprepichne ani tento balón. Moje nohy opäť výborne vyzerajú a ja sa cítim skvele. Pedikúra je drahá, vďaka Pedek šetrím peniaze a moje nohy konečne vyzerajú vynikajúco. Nohy som mal v dezolátnom stave. Manželka mi kúpila Pedek a funguje to. Nevyhadzujte peniaze v salónoch. Nehanbite sa už za svoje nohy. Môžete nájsť prostriedok na rýchle ošetrenie nôh alebo vyhodiť kopec peňazí na škrabky a pemzy, ktoré aj tak nepomáhajú. Jediná návšteva kozmetického salónu môže stáť mnoho peňazí. No môžete si kúpiť Pedek, ktorý vám bude slúžiť stále. Dostanete ho s 2 leštiacimi poduškami, pomocou ktorých vašu pokožku ešte skrášlite. Ak si náš výrobok objednáte ešte dnes, pribalíme vám ešte jeden Pedek s 2 leštiacimi poduškami úplne zadarmo. Ale to stále nie je všetko. Pedikúru na najvyššej úrovni predstavuje Pet Shaper s 10 profesionálnymi nástavcami. Nástavec pre dokonalú úpravu nechtov, nástavec na odstránenie kože pri nechtoch, nástavec na odstránenie suchej kože jediným dotykom, kuželovitý nástavec na ošetrenie hrubých nechtov a drobných mozoľov, nástavec na čistenie nechtov a aplikáciu olejov a krémov, nástavec na vyhladenie a leštenie nechtov, nástavec na ošetrenie ťažko dostupných miest, jedinečný nástavec s oblým hrotom, plochý zastrihávač nechtov a otáčavá hlavica, základ každej starostlivosti o nechty. Profesionálny Pet Shaper s 10 jedinečnými nástavcami pre domácu pedikúru od nás dostanete zadarmo. Ak zavoláte hneď. No ešte sme neskončili. Zavolajte okamžite a pribalíme vám aj Nail Shine, leštič na nechty tiež úplne zadarmo. Tento nástroj dokonale vyleští vaše nechty bez akéhokoľvek leštidla. Jediná návšteva kozmetického salónu môže stáť mnoho peňazí, no môžete si kúpiť Pedek, ktorý vám bude slúžiť stále. Zavolajte hneď a objednajte si skvelý Pedek s 2 leštiacimi poduškami. Druhý Pedek, tiež s 2 leštiacimi poduškami, dostanete úplne zadarmo. A profesionálny Pet Shaper s 10 nástavcami tiež zadarmo. A leštič na nechty Nail Shine, ako inak úplne zadarmo. Neváhajte, túto jedinečnú ponuku ozaj nesmiete premeškať. Zavolajte hneď.